Materská škola na Huskovej 45 na sídlisku KVP sa dočkala rekonštrukcie, vďaka ktorej sa rozšírila o dve nové triedy. Rekonštrukcia škôlky tak vytvorila priestor na zvýšenie kapacity detí z pôvodných 93 na 137. Kompletnou opravou prešiel celý pavilón C, kde sa vymenilo všetko od podlah až po strechu. Náklady na rekonštrukciu boli vo výške viac ako 300 000 eur, z toho tretina bola hradená z európskych fondov. Zvyšné náklady financovalo mesto.